Posledných 15 rokov sa vlastne venujem a pracujem ako zástupca vedúcich zamestnancov v trestnom konaní alebo v trestných konaniach a pri kontrolách, ktoré sa dejú u zamestnávateľa. To robím posledných naozaj 15 rokov plus minus, s tým, že počas tých 15 rokov sa častokrát pri tých odsudzujúcich rozsudkoch alebo pri tých kontrolách stretávame so situáciami, ktoré mohol vedúci zamestnanec vyhodnotiť inak a tým mohol nejakým spôsobom zabrániť úrazu alebo aj tej trestnoprávnej zodpovednosti. A naozaj, že tieto skutočnosti sa častokrát opakujú. A to je aj dôvod, prečo som tu. Dnes by som chcel povedať niečo o prevencii a práve tie veci, s ktorými sa stretávam pri tom zastupovaní, keď je už neskoro niečo robiť, pretože už sa to stalo, ale chcem rozprávať o tom, že čo sa naozaj častokrát opakuje a čo by mohol urobiť vedúci zamestnanec alebo zamestnanec inak. Čiže toto je téma, ktorej by som sa chcel dnes venovať. A ako už bolo spomenuté, kľudne, ak máte otázky, zastavujte ma, rád môžeme prediskutovať tie témy, ktoré mám pripravené. Povinností, ktoré majú vedúci zamestnanci, je veľa. Sú už v pracovných zmluvách, sú v interných smerniciach a tak ďalej. Ale ja sa budem venovať naozaj že tým najzákladnejším, tým, ktoré stanovuje priamo zákon. To znamená, takisto ako keď vás zastaví policajt a uloží vám sankciu za dopravný priestupok, nebude sa vás pýtať, že či máte nejakú zmluvu so štátom, pretože znalosť predpisov vyplýva priamo zo zákona. A niečo podobné platí presne aj vo vzťahu k vedúcim zamestnancom. Platí tá stará známa zásada, ktorá hovorí o tom, že neznalosť zákona neospravedlňuje. A ja budem teda hovoriť o tých paragrafoch alebo o tých najzákladnejších zákonných povinnostiach, ktoré sú častokrát citované práve v tých rozsudkoch, ktorými sú odsúdení vedúci zamestnanci. Ja mám v prezentácii viacero rozsudkov, kde budem postupne rozoberať rádových zamestnancov, vedúcich zamestnancov, štatutárov, aj zamestnávateľa ako takého. To znamená, kto má tú trestnú zodpovednosť. Lebo trestnoprávne zodpovednou osobou môže byť len fyzická osoba, nie právnická osoba. A to je ten kameň úrazu. To znamená, že ak dôjde k nejakému porušeniu, porušenie je síce konštatované u zamestnávateľa, ale na konci dňa môže byť trestnoprávne zodpovedný len ten dotyčný zamestnanec, vedúci zamestnanec, konkrétna fyzická osoba. Čiže ja budem postupne aj prechádzať, mám tu v prezentácii rozsudky, čo sa týka zamestnancov, vedúcich, majstrov, aj živnostníka tu mám tam aj štatutárov, mám tam aj predsedu predstavenstva. Čiže aby ste nenadobudli dojem, že teraz si poviete, že tak ja po vypočutí tejto prednášky už nebudem robiť majstra alebo vedúceho, pôjdem robiť niečo, kde je menšia zodpovednosť, ale tá zodpovednosť je všade. Či ste rádový zamestnanec, alebo ste úplne na tom rebríčku úplne hore. Ale to si postupne všetko dnes prejdeme. Toto sú také najčastejšie hypotézy alebo prvé slová, ktoré mi hovoria vedúci zamestnanci, keď preberiem zastupovanie a pomáham im z toho trestného konania, ktorému čelia. Také tie prvé veci, ktoré sa ma pýtajú alebo ktoré hovoria, sú tieto. Za prvé, čo ja mám s bezpečnosťou? Veď BOZP u nás rieši bezpečák. To je taká prvá mylná predstava a poviem, že z praxe nemám ani jedného odsúdeného bezpečáka. Teraz nie je z dôvodu, že by som bol taký dobrý, ale z dôvodu, že bezpečák, alebo teda bezpečnostný technik je hlavne tým poradenským orgánom. A najčastejšie tie odsudzujúce rozsudky, ktoré sú, tak tie sú v súvislosti s kontrolnou a riadiacou činnosťou, tak ako si to prejdeme v slajdoch. Ďalej tam máme, že zavinil si to sám poškodený. Na čo tam liezol? Na čo tam pchal tú ruku? Prečo to otváral? Častokrát toto sú tie také prvé slová, že